Tento areál na Chalúbkovej ulici je spojený s technickými plynmi už od roku 1960. Chemika, vtedy ešte československý podnik, prevádzkovala areál, kde mala sídlo a zároveň sa tu predávali technické plyny kedysi. Potom Messer Tatragas prevzal tento areál, zriadili sme tu sídlo a sme na tejto adrese už 44 rokov. K tejto budove mám veľmi pekný vzťah. Prišla som sem v roku 1996. V spoločnosti Messer Tatragas pracujem 26. rok. Je to veľa rokov na to, aby sa mi odchádzalo stadiaľto ľahko. Táto budova je pre mňa dosť dôležitá z historického dôvodu, lebo už som tu 18 rokov, ale myslím si, že už je čas, aby sme túto budovu opustili a išli do nových priestor. Po 34 rokoch sme sa rozhodli presťahovať kvôli tomu, že táto budova je predsa len malá a v tejto časti Bratislavy nezapadá do rozvíjajúcich sa plánov, kde sa budujú nové budovy, nový downtown Bratislavy. Sem chodím skoro 26 rokov, tak keď budem mať zrazu chodiť niekam inám, to bude ako do druhého zamestnania. Ťažko povedať, že či sa človek teší, alebo má z toho obavy, alebo strach. Obavy zo sťahovania mám, ale myslím si, že po krátkom čase strávenom v nových priestoroch sa budeme možno usmievať a spomínať, že sme mali obavy zo sťahovania, ale prebehlo to v pohode. Teším sa na moderné priestory, ktoré pre nás všetkých budú znamenať to, že budeme všetci pohromade, nebudeme na poschodiach a budeme všetci spolu. Máme to za sebou, konečne. Trvalo to dlho, rok príprav, posledné 3 mesiace maximálne intenzívne a som rád, že sa nám to podarilo, že ľudia spolupracovali, že sme to zvládli a teším sa novým priestorom. Prvé dni v novej budove vnímam veľmi pozitívne, je to tu prekrásne, veľmi dobre sa tu cítime. Keď to porovnám so starou budovou, tak samozrejme priestory sú modernejšie, krajšie, nadčasové, reprezentatívnejšie. Neviem, či ešte budem zažívať nejakú nostalgiu za tým starým, hej, ale teším sa z tohto nového. Nová budova je tak brutálne lepšia, že už sa ani spomienkami nevracam na tú starú. Stará budova už je minulosť. Najväčšie výhody v rámci týchto nových priestorov by som videla to, že naozaj sme tu všetci pokope ako jedna rodina. Nemusíme behať z jedného poschodia na druhé. Je to dobré. Som rád, že sa nám to podarilo, že máme nové priestory, že ľudia tu sú spokojní. Pevne verím, že do budúcnosti budeme môcť viacej spolupracovať na nových projektoch a je to len taký dobrý základ, pretože myslím si, že ďalej musíme rozvíjať naše strediská v Šali a v Košiciach, aby boli hodné mena Messer Tatragas na Slovensku.